Bola raz jedna trieda, v tej triede bola krieda. Tá krieda bola biela a bolo jej dosť veľa. No prišiel Miško Muška, šuch kriedu do vrecúška. A prišiel Ďurko Hruška, šuch kriedu do vrecúška. A prišiel Šaňko Šuška, šuch kriedu do vrecúška. Vo vreckách bola krieda, nemala kriedu trieda. A potom Muška, Hruška, Šuška, čo skryli kriedu do vrecúška, našli si plôtik dáky, čmárali haky baky. A žiaci v triede veľkú nulu písali prstom na tabuľu. Už spoznávate tú rozprávu?